Regionálny spolok pčelárov Slovenska v Žarnovici je jedným z 26 regionálnych spolkov pčelárov Slovenska, ktoré náš spolok združuje v rámci celého Slovenska. Predsedom je tam pán Pavol Lesný, krajským zmocnencom a predsedom je pán Gabriel Babka, predseda regionálneho spolku v Žarnovici. Toto podujatie, som rád, že sa jeho tradícia obnovila s tým prerušením, s tým, že dnešný 10. jubilejný ročník ponúka návštevníkom laickú súťaž v hodnotení medovín a medov vyprodukovaných a vyrobených včelármi Banskobystrického kraja. V tomto ročníku ponúkajú na koštovku 8 druhov medovín a 58 druhov medu, ktoré sú k dispozícii pre ochutnávku a ich ohodnotenie každým účastníkom a tohto podujatia a účastníkom v ankete. Koľko je tu prezentujúcich, v podstate kvázi, aké stánky sú tu a aký program v podstate ste pripravili na celý deň, na toto 10. výnimočné, v podstate výročné? Program tohto ročníka 10. jubilejného Krajského medového festivalu v Žarnovici pripravil pre účastníkov zaujímavý program, súčasťou ktorého je jednak výstava a predaj výrobkov zo včelieho vosku, výrobkov z iných ostatných včelých produktov, samotného medu. A takisto si tu môžu zakúpiť aj medovinu, medy, ktoré sú niektoré z nich aj vystavené a ponúknuté pre súťaž. Ďalším programom bude vyhodnotenie tejto laickej degustácie a vyžrebovanie z týchto hodnotiteľov, ktorí vypíšu anketový lístok, či už na najlepší med podľa nich, podľa ich degustácie, alebo o najlepšiu medovinu. Hej. Takže tieto môžu okoštovať, to je súčasť programu. A títo vyžrebovaní účastníci, hodnotiaci tieto medy súťažné a medoviny súťažné, budú aj vecne odmenené. Dobre, vráťme sa ešte k tomuto spolku v podstate. Koho združuje ten spolok? Musia to byť len včelári, ktorí majú akože doma včelstvo, alebo to môžu byť len takí, nazvem to, náruživci, ktorí sa o to zaujímajú a ktorí ale bývajú, ja neviem, v bytovke a nemajú možnosť trebárs. Regionálny spolok včelárov Slovenska Žarnovica združuje k tomuto dnešnému dátumu približne 120 včelárov. Väčšinou sú to včelári z tohto regiónu Žarnovica a okolie. Tým, že ich združuje a Žarnovický včelársky spolok regionálny je jedným z 26 organizačných spolkov a jednotiek Spolku včelárov Slovenska, tak títo včelári všetko sú organizovaní včelári. Neorganizovaní včelári, ktorí včelária tu na okolí Žarnovice a sú registrovaní v CHZ Žilina, to je Centrálna evidencia hospodárskych zvierat Žilina, tak nemajú organizačnú príslušnosť a včelária na vlastnú pesť. Hej, podľa svojho uváženia tým, že sa venujú chovu včelstiev, ale absentuje tým pádom u nich aj tá odborná zdatnosť vo väčšine prípadov a aj možnosť rastu a plus spolupráce s ďalšími včelármi, ktorí sú organizovaní. Hej, čiže myslím si, že táto forma včelárenia týmito neorganizovanými včelármi je taká nižšia, staršia forma možného včelárenia, ktorú legislatíva Slovenska umožňuje. Hej, takže rád by som aj v tomto smere apeloval na týchto neorganizovaných včelárov, aby podľa možností, podľa toho, ako im to tá situácia vyžaduje a umožňuje, aby radšej sa zaregistrovali v nejakom
včelárskom spolku, respektíve v základnej organizácii Slovenského zväzu včelárov. A takto to svoje hobby, respektíve možno u tých väčších včelárov aj profesionálne včelárenie prevádzali ako organizovaní včelári. Hej. Je to výhodnejšia forma, dá sa potom lepšie aj zvládať zdravotná situácia v príslušnom regióne, kde sa momentálne nachádzajú. Teraz mám na mysli tento Žarnovický región. Hej, takže má to, hovorím, pozitívne dopady, organizovanosť aj na chov včelstiev, najmä po zdravotnej stránke. A je to vôbec legálne, keď sa niekto, keď si spraví? Tým, že sa zaregistrujú v centrálnom registri hospodárskych zvierat v Žiline, tú základnú podmienku splnili, včelstva majú zaregistrované, príslušná RVPSK vie o nich, hej, čiže môže s kľudom tam nariadiť u nich, či už priamo úradnými veterinárnymi lekármi, alebo prostredníctvom asistentov úradných veterinárnych lekárov, ktorými disponuje aj Žarnovický regionálny spolok, im prehliadku zdravotného stavu včelstiev v zmysle národného programu eradikácie moru a hnilobých včelieho plodu na roky 2024-2025. Hej, alebo to môže urobiť tento veterinárny lekár. A týmto pádom tú prvú základnú, by som povedal, otázku a povinnosť splnia si. Ale čo sa týka už potom tých ďalších, by som povedal, nejakých takých ich postavení a existencie v tom regióne, no tak sú to troška mimo zákon, keďže sa v niektorých prípadoch, pokiaľ si tam oni môžu aj nejakú nesprávnu, by som podal, lokalizáciu tej svojej včelničky alebo toho svojho jedného, dvoch včelstiev uviesť v centrálnom registri, ťažko aj zistiteľný, kde vlastne včelária, a tým pádom aj nejakým spôsobom participovať na zdolávanie ani tých nákaz včiel, ktoré tam vlastne v každom regióne sú viac alebo menej rozšírené. Takže v tomto smere, tak ako som už povedal, určite je výhodnejšie aj pre nich samotných, aj pre tých včelárov v okolí, pokiaľ týchto neorganizovaných včelárov je čo najmenej, alebo pokiaľ by mala byť ideálna situácia, aby takých včelárov vôbec nebolo na Slovensku. Hej. Máme na výber dneska možno všetkých celkové okolo 10 včelárskych organizácií a majú teda na výber, v ktorej organizácii chcú byť registrovaní a organizovaní, alebo v tom horšom prípade, že ostanú naďalej neregistrovaní, po prípade neorganizovaní. Hej. Jasne. A neodrádza ich napríklad nejaké poplatky vysoké, alebo neviem, ako to máte tam organizované? Jeden z dôvodov tej ich neorganizovanosti môže byť aj táto ich neochota, alebo nezáujem, hej, neakceptácia platby toho členského príspevku. My máme platbu do Spolku včelárov Slovenska, do ústredia, pre tento rok 1 euro na včelstvo. Hej, toto sa im v rámci tých dotácií, či už na opeľovaciu činnosť včiel, kde tá dotácia posledné roky sa pohybuje na úrovni 4 eur, poprípade zase prostriedky, ktoré môžu získať na nákup rôznych zariadení, poprípade na plnenie iných spoločných aktivít v rámci organizácie, ďaleko znásobia a vrátia, hej, formou refundácie týchto prostriedkov, respektíve obdržaním dotácie na opeľovaciu činnosť včiel. Za vami je taký veľký transparent, že od Alberta Einsteina, ktorý povedal, že ak uhynie posledná včela, tak ľuďom zostávajú v podstate 4 roky života. Chcem sa spýtať teda, aj som teda ako laik započul, že vyhýňa v podstate včelstvo, myslím, že obecne na svete, nie tu v Žarnovici. Ako to je teda? Je tam, prečo je to tak a či je to vôbec pravda? Problém úhynov včelstiev vo svete je širokospektrálny a nemožno ho, by som povedal, pomenovať jednou príčinou alebo jednou nejakou skutočnosťou, ktorá by dostatočne preukázala tú príčinu skutočnú tohoto úbytku včelstiev vo svete.
Čo sa týka samotného Slovenska, tak môžem povedať, že ten stav naopak nemôžem pomenovať ako, že je to stav znižujúci sa, keď zoberiem do úvahy nejakých posledných 5 až 10 rokov. Skôr by som povedal z toho celkového pohľadu, zaznamenávame popri tom úbytku, ktorý sa prejavuje väčšinou na závere zimy, hej, po zimovaní včelstiev. Počet včelstiev na Slovensku narastá. Ak sa pozriem do ďalšej minulosti, okolo roku 2000, 2003 až 2005 sme mali na Slovensku okolo 200 000 včelstiev. A keď to poviem v dnešnej situácii, alebo ten údaj uvediem, z tohoto roku, respektíve z vlaňajšieho roku 2023, respektíve 2024, môžem konštatovať, že ten celkový počet včelstiev podľa Centrálneho registra hospodárskych zvierat v Žiline sa pohybuje na hranici okolo 350 tisíc. Hej. Čiže nárast, poviem od roku 2000, keď to tak tými okrúhlymi letopočtami ohraničím, do roku 2024, čiže za tých 24 rokov, z 200 tisíc stúpol na 350 tisíc, čiže o 150 tisíc, čo je takmer dvojnásobok. Hej. Tak aj toto hovorí za všetko, hej, ohľadom tých úhynov, ohľadom vývoja toho včelárstva na Slovensku. Hej. Čiže stúpa aj záujem včelárov teda o chov včiel, už v rôznej forme, či už ako organizovaný, alebo ako neorganizovaný. A zároveň aj stúpa počet včelstiev, aj keď v niektorých rokoch sú v sezóne, respektíve na začiatku sezóny, o niečo nižšie stavy oproti tým zazimovávaným. Sa berie tam ten dátum k 30.9. kalendárneho roka. Tak v priebehu tej sezóny tieto stavy sa mierne navýšia, respektíve vyrovná sa ten vypadnutý deficit a včelstva v tom nastávajúcom roku kalendárnom idú do zimovania vo vyššom počte ako rok predchádzajúci, hej? Čiže celková tá rekapitulácia, keď sa to tak zobere, tak je kladná a pozitívna, čo sa týka počtu včelstiev, úbytkov alebo prírastkov za posledných tých 10 rokov, ako som už spomenul. Že to nie je až také dramatické, ako nie sa to teda nie je také dramatické, ako niekde prezentuje. 40-50% úbytky včiel v Spojených štátoch, hej, za posledné, ja neviem, 10 rokov. Dobre, na záver, keby možno niekto alebo už dávnejšie koketuje s tým, že by eventuálne aj on chcel byť včelárom, že si skratka chce založiť taký úl v podstate na začiatku jeden, čo to obnáša, čo musí, okrem tých oficiálit, tej registrácii, myslím po tej materiálnej stránke, čo by som mal spraviť, keby som chcel? Ja si myslím, že tie náklady nie sú až tak dramaticky vysoké. Je vždy dôležité, pre akú formu včelárenia sa ten dotyčný záujemca, budúci včelár, rozhodne, hej, či chce začať s jedným včelstvom ako úplný laik, alebo zamýšľa, hej, že aby sa najprv nejak vzdelal, máme k tomu zariadenie strednú odbornú školu pod Bánošom, kde môže absolvovať kurz pre začiatočníka včelára a tam sa mu aj tento spektrum tých vedomostí ohľadne včelárenia podstatne rozšíri a aj sa mu tá jeho či vízia alebo ten jeho plán buď potvrdí, naplní alebo ho odradí, hej, že sa tým včelárom nakoniec nestane, keď má aj tieto odborné poznatky už nadobudnuté. Takže toto je ten prvý vstup a pokiaľ by zamýšľal, že sa chce stať ako v rámci slovenského včelárstva a národného programu včelárom, ktorý chce využiť aj tieto dotačné prostriedky v rámci príslušného nariadenia vlády, teraz je v platnosti nariadenie vlády číslo 10/2023, umožňuje absolventovi tohto základného kurzu pre začínajúcich včelárov si zakúpiť z prostriedkov najprv vlastných 5, respektíve 3 včelstva a zároveň aj 3 úľové zostavy. Hej. Takže tam sa poskytuje určitá čiastka predstavujúca sa tých
25, 30 eur na jedno včelstvo a až 50 eur na tú údovú zostavu. Takže, a kde to kúpim? Existuje nejaký obchod, kde si kúpim včel? Je aj viacero obchodov na Slovensku. V Čielovciach pán Furák, v Cabaj Čápori pán Baraník, potom ďalší predajcovia v Krúpine, v Liptovskom Bratku. Je oficiálni včelári, ktorí ale aj predávajú. Hej. Áno, majú svoje obchody so včelárskymi potrebami. V Trstenej najnovšie je pán Ľubo Drgáň, tam si vytvoril veľkú predajňu na včelárske potreby, zariadenia, výrobňu medzi stienok a tak ďalej. Takže máme, by som povedal, dostatočné množstvo aj predajcov týchto včelárskych zariadení, respektíve aj výrobcov, hej, či úľových zostáv, alebo tých drobných včelárskych potrieb. Jasne. Tak fajn, tak mne zostáva na záver už len popriať vám, aby sa vám darilo, myslím, všeobecne, a nie len vám teda, ale celému spolku. A ja ďakujem za tieto informácie. Ďakujem pekne, Jan, dovidenia.